Ahojte, tu je Ezio a vítam vás pri našom treťom vlogu, takže dneska sa budeme rozprávať o neviem čom, o všetkom. Neviem čo, vymyslíme nejakú tému a napríklad ešte o tých gameplay budem veľa hovoriť, lebo veľa ľudí sa mi odhlásilo z odberu. Dneska to nebude také dlhé, 5 minút to bude nejaké ostatné videá, lebo je to veľmi dlhé a preto, takže veľa ľudí sa mi odhlásilo z odberu, neviem prečo. Teraz ich mám 212, áno, 212 ich mám, ale mal by som robiť častejšie videá, ja neviem. Napíšte mi prosím do komentov, lebo ja úplne neviem, čo chcete robiť, alebo čo mám robiť. Ale veď ja neviem, čo vy chcete, prosím vás, píšte už do komentov. Oni ste nepísali, tak neviem, čo vy chcete o tých gameplayoch. Tých mám neviem koľko Minecraft a 2 Happy Wheels, takže 3 gameplaye, ostatné sú vlogy a také random shit. Ale ja nevím. Jaj, Doriti, ja som zabudol to karaoke party. Zabudol som karaoke party. Doriti, karaoke party. Kedy som to... Áno, včera som to hovoril, že dneska to urobíme. Už nemôžem. Už nemám čas. Už idem pozerať TV. Už nemôžem byť na počítači dlhšie. Takže tak, no veď. A... No takto som. Na Steame. Som ešte. Ako vidíte, tam mám tam link na môj profil, na moje channel, na mojej hlavnej stránke. Teraz nahrávam s kamerou. Lebo tak. Čo máš tu? Niečo. No ale tak. Prosím zatiaľ odoberajte naďalej, sledujte, lajkujte. A tak, no veď tak som, tak ja neviem, možno zajtra urobíme ten karaoke party, keď nezabudnem. Čo som chcel? Jaj, že jeden človek, neviem kto to bol, nejaký, sa nepamätám, ale jeden na golovú stránku zase písal, že každý opakuje po Gogovi a napísal tam mňa, že tam Ezioman TV a ja za to môžem, serem na to, Ježiš Maria. No, teraz mi budete písať do komentov, ty si lama, video na hovno. Ja neviem, tak napíšte mi do komentov, čo chcete, tak. Tak toto je na dneska všetko. A prosím vás, píšte do komentov, čo by ste chceli, máte niečo zlé, čo vás trápi na mne. Ľudia môžete napísať. Čo bude tento PC? Čo sa mi načítala? What the fuck? Nie, seklo to. Dúfam, že neseklo nahrávanie, sa poserem. Nie, jaj, bubble screen saver, no to skočím. Screen saver nereaguje. To je nič!
Takže tak, ďakujem, že ste pozreli toto video. Čaute. Chvoša.